Dnes tu nie je iba generálka na nohy, ale aj na žalúdok. ...800 výškových, hodina a pol, 8 km, ček. Biele skaly. Aké máš stec? 10,5 km. Ako sú biele skaly? Ideme smer Malý Krivaň. Máme okolo 1150 výškových už. Which is not bad. Už len okolo... No to je jedno. Opúšťame Malý Krivaň, 13 km, 1450 výškových. Už som zjedla celú polku drevorubáckej bagety, balenie gazdovských guličiek, kapsičku, želikocku, gel, džús a ráno vločky z banánu a banán a syny mini stitching. Tak to má byť. Že som zjedla viedel? Nie. No. 19 km, 1700 výškových zatiaľ. Sme v polovici cesty, ideme napustiť vodu a pokračujeme ďalej. 4 hodiny in, treba doplniť aj elektrolyty. Corix only. Chlebček. Chlebček. $23. Last big boss pred nami. Let's go. Unrated kapsičky úplne. 30 g sacharidov, viac menej čisté ovocie. Keď do seba jebeš gely, tak... Úplne čisté ovocie. Príjemná zmena. Čo? Úplne čisté ovocie a no sugars edit. Čo? 27,5 km. Going strong. Ideme na Rosutec. Big one. Ako by Ondrej povedal, trošku technickejšia časť. Pohode. Zišli sme z Veľkého Rosúca, keď sme šli hore, aký som spoteno špinavý. Keď sme šli hore, nemerali hodinky ani výšku, ani kilometre. Vôbec mu to nepokazilo, ale náladu? Pokazilo mi to ako náladu, plus Veľký Rosútec je najviac technický kopec, aký poznám, takže... I like that. Ja to moc nemám rád. Ale riadíme sa podľa dalených hodiniek, máme cez 32 km a cez 2600 výškových. Ideme teraz dole do... Jak sa to volá? Dier? Do dier a ideme nazbierať ešte 10 km. Daj nám recap tohto behu. Bolo to fajnové. Napriek určitým handicapom sa neskutočne dobre bežalo. Ešte si viem predstaviť, že nejaký jeden Rosútec by sme šupli. Dobrá spoločnosť, dobré carbs. Čiže 40 km a okolo 2700 výškových, že?